Do Šale pricestovali súťažiaci z celého Slovenska, aby predviedli svoj talent v prednese slovenských povestí. Finálové kolo súťaže Šaliansky Maťko Jozefa Cígera Hronského sa konalo tento rok už po 29. krát. V Doune za Muráňom býval obecný Salaš. Slnko sa už dvíhalo k poludňu, keď sa k Salašu blížil neznámy, pocestný. Bača práve obedováral, keď ho neznámy oslovil. Daj Boh zdravia, Bača. Bača len tak ponad plece odvetil. Daj Bože aj vám. Kde bola, tam bola. Bola za Červeným morom, za drevenou skalou, pri sklenenom vrchu, v kompit kráľovej krajine, jedna malá dedinka. A v tej dedinke býval jeden veľmi chudobný človek, ktorý na tom šírom svete nič inšieho nemal, iba psotu, biedu a veľa detí. Súťaž v prednese povestí Šaliansky Maťko má už dlhoročnú tradíciu. Zakladateľom tejto súťaže je Svetozár Hikel, ktorý dlhé roky viedol aj Maticu Slovensku v Šali. Myslím, že aj hodnotové zatiaľ ide hore ten aj úroveň tých žiakov, venačajúcich. A vidím, že jak som povedal na začiatku, aby sa vžili do tej postavy, aby to precítili tie decka a má to svoj úspech potom. Pán Hikel, my sme počuli, že teda už štafetu predávate niekomu inému. Možno ako to cítite teraz? Ja som predal štafetu predsedovi miestom, lebo predsa už 80-ka na krku je to dosť, ale nech to aj mladí robia. Myslím, že to robia dobre, lebo fakticky mali sa z čoho poučiť, nebudem sa chváliť. A ostatné potom zostáva tak, ako tak, že budeme si navzájom pomáhať. V minulom roku, koncom roka, niekedy v októbri, novembri, a som prevzal to žezlo po pánovi doktorovi Hikelovi, ktorý bol tu cez 30 rokov a je teda čestným predsedom navždy. A teda budeme sa snažiť v tomto jeho dielu Šalianskeho Maťka, ktorého založil, pokračovať. Je to fantastické podujatie pri zrode, ktorého stal a dlhoročný predseda Matice slovenskej je v Šali pán Svetozár Hikel. Patrí mu za to vďaka a som veľmi rád, že v tomto čase, keď vlastne už nastupuje nová generácia a máme už nového predsedu Matice slovenskej, tak on má ambíciu samozrejme v tomto krásnom podujatí pokračovať a že získal si podporu aj pána Hikela, ktorý s tým má skúsenosti a deti budú môcť prichádzať z celého Slovenska do Šale aj v budúcich rokoch. Členmi poroty boli významní slovenskí herci, spisovatelia a ďalšie osobnosti, ktoré dosiahli úspechy v slovenskej kultúre. Jednou z nich bola aj herečka Lucia Vráblicová, ktorá prezradila, čo všetko sa v takejto súťaži hodnotí. Od prejavu samozrejme, od slovenčiny, od toho, aký postoj zaujme dané dieťa k tej povesti, oblečenie, kostým, zvučnosť hlásku, to, či mu je rozumieť. Tam je veľmi veľa tých atribútov, ktoré potrebujeme zhodnotiť a poviem vám, že úroveň je tak neskutočne vysoká, že to bude prvá kategória, to určite bude mať ťažké. Súťaž v prednese bola rozdelená na tri kategórie podľa veku účastníkov. Celkovo sa na pódium postavilo 24 detí z celého Slovenska. Pravidelne sa finálového kola ako hosť zúčastňuje aj bývalý prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič. Šaliansky Maťko je niečo, čo ozaj má a zohráva veľkú úlohu a je to jedna z najlepších akcií Matice slovenskej, kde deti si cibria slovenský jazyk za pomoci učiteľov. A ja som veľmi rád, že v týchto nie takých priaznivých chvíľach, by som povedal, pre vôbec literatúru a kultúru a umenie, že učitelia a rodičia dokážu každý rok sem priviesť svoje deti, aby pretekali v tej súťaži v peknej slovenčine, peknej literatúre. A stávali sa s nich, veľa ich poznám, ktorí sa stali do budúcnosti takými významnými regionálnymi kultúrnymi pracovníkmi. Takže má toto svoje poslanie aj. Dajana Hanesová, Televízia Krea.